Dámy a páni, vítam vás na oficiálnej tlačovej besede s držiteľom honorárneho ocenenia Medzinárodného filmového festivalu Artfilm Zlatá kamera. Vítam na nej Fatiha Akina a samozrejme úvodné slovo ako vždy patrí umeleckému riaditeľovi Martinovi Palúchovi. Takže dobrý deň, dovoľte, aby som vás všetkých privítal. Veľmi sa teším, že pán Fatih Akin si prišiel prebrať ocenenie Zlatá kamera. Je to samozrejme za jeho prínos do európskej a svetovej kinematografie. Veľmi sme sa usilovali, aby ku nám prišiel už niekoľko rokov a tento rok sa to podarilo. Vyhral asi všetky festivaly, alebo teda tie najznámejšie, ktoré poznáte, či je to Berlín, Cannes, Benátky, európske filmové ceny, množstvo národných nemeckých cien a tých festivalov je vyše 50, takže naozaj je svetoznámy a jeho filmy sú reflektované a uvádzané a všetci ich dobre poznajú, si myslím. Z tých najdôležitejších by som spomenul prelomový film Proti múru. Ďalší taký film bol film Odnikiaľ a napríklad včera sme mohli vidieť jeho posledný film, ktorý je trošku esteticky iný ako jeho predchádzajúce filmy a to je film Ostrov Amrum. Takže som veľmi rád, že je tu medzi nami a možno by som sa ho spýtal prvú otázku a tá by bola, aký bol Fatih Akin po veľkom úspechu pri filme Proti múru a aký je dnes? I was a very younger person than today by saying that I didn't have my kids. My parents were still alive, both of them, you know. I didn't have my own company. I had less responsibility. So the life came in between the two, you know. And it's not that I'm not like sentimental or because I lost something. I lost a certain innocence, of course, and innocence is always good, but I get something else. When I see Head On today, I cannot watch it. I see how limited I was technically as a filmmaker. I know that the power and the force and the meaning of the film and the innocence of this film has its weight, but I always was interested in skills. I wanted to do my skill tight and right, you know. I was always interested in become the better filmmaker, like, okay, I have to be really sure, like, where to put the camera, who to cast, how to write, when to use a dialogue, when not to use a dialogue. I did not know anything about light with Head On, you know. Now I know much more about light. You are more Hitchcockian? I wouldn't say Hitchcockian. Like prepared or skilled? I would say more like a boxer. I would I became more like Sugar Ray Robinson in a way. You know, Leonard, Sugar Ray Leonard. Let's take Leonard. Robinson is from Black and White, you know. Sugar Ray Leonard at least was a coke head, you know. Takže, you know. ďakujem. Sorry. You're okay, no worries. V prvom rade som bol mladší. Ak sa pýtate na ten rozdiel, veľa vecí sa samozrejme zmenilo. Predtým som nemal deti, obidvaja moji rodičia ešte žili. Nemal som vlastnú spoločnosť, nemal som toľko zodpovedností. Čiže dalo by sa povedať, že to, čo sa medzi tým stalo, je, že sa stal život. A nechcem byť sentimentálny, a musím však povedať, že možno som niečo stratil na poli nevinnosti, ale aj som niečo získal. Musím povedať, že ja si vlastne ten film Proti múru v súčasnosti neviem pozrieť. Ak ide, tak si ho nepozriem, pretože v ňom vidím tie technické limity, ktoré som vtedy mal. A aj keď si uvedomujem, že jednak moc toho príbehu, význam tej témy, ale aj tá nevinnosť, ktorá je zobrazená vo filme, má svoju váhu. Ja som vždy chcel byť hlavne zručným filmárom. Vždy ma zaujímala tá
zručnosť, to remeslo. Chcel som vždy byť a zlepšovať sa ako filmár, ako scenárista. Chcel som vždy byť lepším filmovým tvorcom. Keď som točil Proti múru, tak som v zásade nevedel úplne presne, kde mám postaviť kameru, ako to mám nasvietiť, ako si mám vyberať protagonistov, ako mám štruktúrovať dialógy. Dnes o tom viem oveľa viac. A na vašu otázku teda, či som sa stal možno viac Hitchcockovským, tak by som to možno nenazvala, že som viac Hitchcockovským, ale je to ako boxer, ktorý sa zlepšuje. Asi by som možno to prirovnal ku Leonardovi Sugar Rayovi. Sugar Ray Leonard, co bol ten slávny, ak niekto pozná históriu boxu, tak vie, o kom hovorím. A ja by som sa vrátil vlastne o poschodie nižšie, pretože máte za sebou masterclass a s množstvom otázok, ktoré boli dlhšie, ako sme pôvodne predpokladali. Ako sa vám rozprávalo, diskutovalo s ľuďmi na tomto festivale? Prekvapila vás nejaká otázka alebo nejaká poznámka? I mean, coming to festivals is something what I rarely do because I work so much and I'm active, which is a good thing. I always have the romantic idea, like when the moment comes where I'm not that active anymore, I could travel more. You know, when you get older, you know, okay, you don't have to pay; people invite you. But I like to travel, and I like to see places where I haven't been before, because I'm a curious cat. And it's always a benefit to see my audience from different parts than the domestic Germany. For me, it helps. I mean, film is visual communication. And for me, it's a confirmation when I see, okay, I come to a foreign place where I don't know nobody, where I don't have a connection to, in a way. I come here and people see my films and they like the film and, you know, they're different people, and to get in dialogue with them for me is always like it feeds my curiosity on the one hand, and it inspires me as well to where to get in the future, what to think more, what to reflect more. It's good to be in dialogue with your audience. Ďakujem za túto otázku. Musím povedať, že na festivaly nechodím často. Je to zvyčajne kvôli tomu, že som pracovne zaneprázdnený, že som aktívny, čo samozrejme je veľmi dobré. Mám však takú tú romantickú predstavu, romantický plán, že možno raz, keď budem mať menej práce, menej povinností, tak budem cestovať, pretože milujem cestovanie. Milujem cestovanie hlavne na miesta, ktoré som doteraz nenavštívil, ktoré som nepoznal, a stretávanie vlastne s ľuďmi, ktorých som doteraz nemal šancu stretnúť. Som, dalo by sa povedať, tak prirodzene zvedavý. A je pre mňa vždy obrovským prínosom, ak môžem vidieť svoje publikum. A hlavne teda, ak môžem vidieť publikum, ktoré nie je tým tradičným publikum, s ktorým sa stretávam napríklad v Nemecku, ale naozaj, ak je to publikum v krajinách, na miestach a v mestách, kde som doteraz nebol a nepoznám film. Je totiž to, dalo by sa povedať, vizuálnym komunikačným kanálom, alebo je to forma vizuálnej komunikácie, a pre mňa je vždy zaujímavé, a možno je to aj akési potvrdenie toho, čo robím a ako to robím a že to robím dobre, ak vidím ľudí, ktorých nepoznám, ktorí sú úplne iní než tí, ktorých som doteraz stretol, a reagujú na moje filmy a páčia sa im. Je to ako keby dialog, ktorý na jednej strane saturuje tú moju zvedavosť a na druhej strane je to aj inšpirácia. Je zdrojom inšpirácie, pretože začínam rozmýšľať o tom, kam sa pohnúť ďalej, aké témy spracovať. Čiže naozaj je to v podstate také obojstranne výhodné. Mňa veľmi zaujala na úvod vlastne pripomienka hudobnej scény a špeciálne album Prince'a Purple Rain ako určitý symbol veľkého úspechu a kontrast k nemu nasledujúci jeho album Around the World in a Day. Ale ak internet neklame, tak Fatih mal v dobe vydania albumu Purple Rain 11 rokov. Bol 11-ročný Fatih pripravený na Purple Rain, alebo si ho v podstate nejakým spôsobom sa k nemu dopracoval v neskoršom veku? I seem to be ready. I seem to be ready, and this is so fascinating me today. You know, it's like I'm 52 now.
the feelings I had when I remember I was at home at my parents' house, and the only stereo we had was a tape deck with a radio in the kitchen. You know, that was the source of music. And what I did was, because once a week at Saturday, they made the top 20 in the radio, you know, so, and I recorded them on tape, you know, so, and it was, I think, the winter of '84. It was the end of that Prince year, and there was the last single or a late single of it in the German charts. I think it was Purple Rain, which is a ballad. Yeah. It's not a dance track, you know. Mm-hmm. It's 8-minute ballad. It's an 8-minute ballad, you know, and it has this kind of like bluesish Midland rock elements on it, very unusual, but it hit something. And then they played 2 songs more by Prince, although they were not in the charts at that time. There was When Doves Cry, the summer hit, and Baby I'm a Star, which I didn't know. And I had these 3 songs of Prince in a row, and I listened to it again and again and again, and I didn't understand the music, but I felt the music. And when I listen to Purple Rain today, I still have that first touch of Prince. I still can feel it, you know, and I don't know what that is. Is that God-given? Is that chemistry? Is that previous life stuff? I don't want to go into this new age thing too much, you know. I don't know what it is. It's music. It's music. And it hit me, and it never kept me away. And there were periods in my life in the 90s where I don't listen to Prince too much, where I was more into hip-hop, where everybody seemed to turn away from Prince. But it came back in the beginning of the 2000s, you know, and I was in several concerts back in the 80s and late, and I was planning a documentary about him, but then he passed. And I still collect his music. It's strange. And I get inspired for my films by that. Ďakujem teda za otázku. Áno, ja si myslím, že som bol pripravený, aj napriek tomu, že som mal len 11. Dnes mám 52 a stále si pamätám ten moment, keď som prvýkrát počul túto pesničku. Bolo to doma, v rodičovskom dome, kde som v podstate mal taký magneťak s rádiom v kuchyni. A každú sobotu v rádiu púšťali hitparádu top 20 najväčších hitov. Ja som si tie pesničky nahrával. A jeden z posledných singlov, ktorý pustili, bol práve Purple Rain. Bolo to koncom zimy v roku 1984, čo by sa dalo označiť ako rok Princa. A zrazu zaznela táto 8-minútová skladba, ktorá je baladou, ktorá nie je tanečnou skladbou, ale možno práve tá zmes toho, čo v tej skladbe je obsiahnuté, keďže je tam blues, sú tam prvky rocku, je to veľmi zaujímaво namiešaná skladba, ma zasiahlo. A okrem toho teda pustili hneď potom aj ďalšie 2 skladby od Princa, ktoré síce neboli v rebríčku, a bolo to When Doves Cry a Baby I'm a Star. A mňa to zasiahlo natoľko, že ja som si tieto 3 skladby, ktoré išli za sebou, opakovane prehrával. A neviem, či som im rozumel, ale cítil som. Niečo som cítil a je to niečo, čo cítim doteraz, keď počujem prvé tóny tej pesničky. Neviem, nechcem nejako špekulovať, či je to niečo, čo prišlo od Boha, či je to nejaké z minulých životov, alebo je to nejaká chémia. Možno by sa to dalo zhrnúť, že je to hudba. Je to hudba, ktorá ma zasiahla a nikdy ma to odvtedy neodpustilo. Mal som potom obdobie zhruba v 90. rokoch, keď som sa viac prikláňal k hip-hopu, trošičku som sa odklonil od toho Princa, čo sa zdalo, že vlastne robili všetci. Ale začiatkom vlastne nového milénia som sa vrátil k Princovi, navštívil som niekoľko jeho, alebo zúčastnil som sa viacerých koncertov, dokonca som o ňom chcel nakrútiť dokument. A bohužiaľ potom zomrel, takže už k tomu nejakým spôsobom nedošlo, ale naozaj je to niečo, čo ma zasiahlo a čo doteraz vlastne je so mnou. Maličká otázka. Videli ste film Purple Rain? Of course, I saw all the films, but it didn't age very good. Yeah.
Áno, videl som všetky filmy a musím povedať, že ako nezostaral ten film veľmi dobre. A potom v podstate moja podstatnejšia otázka. Témou vášho masterclassu bolo next film, nasledujúci film. Ja preskočím všetky tie veci, ktoré ľudia mali možnosť tam počuť a rovno sa opýtam, aký bude váš nasledujúci film a prečo práve tento žáner, prečo práve táto téma? Oh, to be honest, for the very first time, I think I don't know exactly what my next film is. Oh. For the very first time. Doesn't mean, I work on a documentary. I'm doing a documentary. The next film will be a documentary about music. I have this artist called Gaye Su Akyol. She's a Turkish artist who lives now in Berlin, and I make a portrait on her, but this is a documentary. As a feature, I am between two films. One is Marlene Dietrich, with Diane Kruger as Marlene Dietrich. And one is another film, it's a Turkish film, in a way. And I tell you, the one which gets financed first will be the next film, because somehow both are ready, and I have the luxury on the one hand that I say, even if I die after one of those films, both films were good enough, you know. I have a tendency a bit more towards the Turkish film, but I know the urgency of the Dietrich film. This has to be done soon. It can be that it's one of the two films, but because I'm in this strange situation that I don't know, something else can in between. Yeah. The third one, what we don't know what it is, the X Factor. Musím povedať, že asi po prvýkrát v živote neviem, čo bude môj ďalší film. Pracujem na dokument, ktorý bude o hudbe. Je to o tureckej umelkyni, ktorá žije v Nemecku, Gaye Su Akyol. Ale to je dokument. A čo sa týka hraných filmov, tak v podstate mám v pláne, alebo v portfóliu 2 filmy. Jeden z nich je film o Marlene Dietrich, a mala by ju hrať Diane Kruger. A druhý je vlastne turecký film, ktorý je tiež veľmi dobre pripravený. A v zásade sa dá povedať, že ten film, na ktorý skôr zoženiem peniaze, ten bude prvý. A ja osobne možno inklinujem viac a ťahnem na to viac k tomu tureckému filmu. Na druhej strane si uvedomujem aj tú urgentnosť a to, že vlastne ten film o Marlene Dietrich by mal vzniknúť. Môžem povedať, a myslím si, že je to veľmi luxusná pozícia, že si môžem dovoliť povedať, že obidva tie filmy sú dobré. Ak by som zomrel po jednom z nich, poviem, že obidva z nich boli dosť dobré a som s nimi spokojný. V zásade ale možno práve preto, že neviem, na čo zoženiem tie peniaze skôr, tak sa môže pokojne stať, že príde aj nejaký tretí, ktorý do toho vstúpi, o ktorom ešte neviem. Martin. Môžem sa opýtať, lebo som zvedavý. O čom by mal byť ten turecký film, aspoň 2 vetami? Turkish film be about? Maybe just very briefly, if you can tell us what is the story or motive of the topic. Okay, I don't want to get too much into detail, but it's on a novel which I optioned a while ago, and I love this novel because in a way it's about the collapse of a society, you know, a bit like Underground by Kusturica. Okay. You know, let me just keep it like that. I don't want to give you more, because if I give you more details, the writer will hear and then he will call me and say, what you are planning, you know, so, okay. Nechcem veľmi prezradzať detaily, je to ale film, ktorý je na motívy alebo inšpirovaný teda románom, na ktorý som získal pred nejakým časom práva a bez toho, aby som teda prezradil viac, je to príbeh možno určitého kolapsu spoločnosti, možno niečo podobné ako Underground Emira Kusturicu, ale asi to nechám tak, viac o tom nechcem prezrádzať, aby to náhodou sa o tom nedozvedeli tí, čo nemajú. Lebo sa veľmi tešíme na ďalšie filmy. We are really looking forward to your next films. Thank you so much. I try to hurry up, you know. So Dietrich has to be hurry up on particular reasons, rights, and the Turkish film is really on my mind in a way. It's like
I mean, speaking about collapsing of a society is, I mean, the world we are living maybe is in this kind of like, although everything is in harmony somehow, you know, there is, I feel, the collapse of a certain, I don't know, community or, you know, so when we are in Europe, you know, so you have these forces, these technocrat forces in the States and in China, you know, and Europe is in between, and it's kind of like the two powers, maybe on purpose, maybe because they get just bigger and bigger. In between, this European idea is more and more in danger. You know, it's like another fall of a society, and this film could be a warning. You know, this film could be a reflection. This film could be about something which has just happened, depends on how fast I am. But it's something about something what I try to follow. And it's located to Turkey. Yes and no, you know, yes and no. It's the novel, yes. But I'm sure like this can happen anytime. And I think I would like to, if I have a chance to film it a bit more mysterious, if I don't give like, this is the year, this is the costume, if I don't label it like that, if I keep it more like Orson Welles did, The Process, where you fucking don't know where it is. Sorry. You know, I would like to keep it more like mysterious in a way, so you could take it for any time. But I want to do it with a specific actress. I love that actress. Manve Dizdar is her name. I write it for her. I'm a fanboy of her. No, she's a great actress, man. And so her language is Turkish. That's why it has to be somehow in that language. Áno, ja si uvedomujem teda, že ako som spomenul, ten film, budem sa snažiť teda natočiť to čo najrýchlejšie, keďže sa na to tešíte a ďakujem za tieto slova. Uvedomujem si, že tú naliehavosť filmu o Marlene Dietrich, tam vstupujú do hry určité veci, ako sú napríklad práva, ktoré sú časovo limitované. Na druhej strane ten turecký film je niečo, čo mám neustále na mysli. Je to niečo, s čím sa neustále pohrávam. A je to naozaj príbeh toho sveta a spoločnosti, ktorá sa nejakým spôsobom rúca možno sama do seba, aj keď veci sa zdajú v harmónii. Je to práve tá komunita, ktorá ako keby sa rozpadávala, pretože asi všetci vieme, že napríklad aj v Európe máme rôzne síly, ktoré pôsobia, technokratické síly na úrovni štátov, že sme možno ako keby medzi dvoma veľmocami, teda ktorými sú Spojené štáty a Čína, ktoré možno robia veci zámerne, ktoré možno podnikajú určité kroky len kvôli tomu, že neustále rastú a teda rastie aj ich význam a ich moc. A práve preto je tá naša európska idea akoby ohrozená. Možno to bude film, ktorý bude varovaním, možno to bude film, ktorý bude akousi reflexiou a možno to bude len reakcia na to, čo sa práve stalo, podľa toho teda, ako rýchlo ten film urobím, ako sa mi ho podarí teda nakrútiť. No a k otázke na lokácie, či sa teda odohráva v Turecku, ten príbeh, na ktorom je postavený film, alebo tá publikácia, román, sa odohráva v Turecku, ale mne by sa celkom páčilo, keby ten film bol možno viac taký mysterióznejší a možno taký všeobecnejší, aby to nebolo úplne presné, že odohráva sa to tu a teraz, možno niečo v štýle Orsona Wellesa. Že sa to môže stať v zásade kedykoľvek a kdekoľvek. Celkom rád by som tam zachoval to tajomstvo. Avšak jedno tajomstvo, ktoré nie je, mám presnú predstavu o tom, kto by tam mal hrať, je to herečka Marie Tisda, ktorá vlastne, ja som jej veľký fanúšik a túto úlohu píšem priamo pre ňu. A posledná otázka
od našho predsedníckeho stola. Sme na pôde filmového festivalu. Akú úlohu filmové festivaly podľa neho zohrali v jeho živote a čo si myslí Fatih Akin, akú úlohu by mali zohrávať, aby pomáhali filmárom? How important were they for you in your life, and what do you think should be the role of the film festival? I read a lot of science fiction, and and I'm fascinated by the idea of going through portals. You know, you come from your world and you go through a portal and you come to another world. And I think that's the function of film festivals. They're really like portals. You know, you through them you go to another dimension and you see not different planets, you know, but different time zones, different people, different thinkings. You know, it's communication systems. That's what I consider film festivals. And without the festivals, I wouldn't have the career I have today, you know. So I went to the big portals, but I also went to the small portals. And sometimes I like the small portals more because they're like more secretly in a way, you know. So yeah, that's what I think, you know. And Musím povedať, že ja som veľký fanúšik sci-fi literatúry a páči sa mi tá predstava, že svet funguje ako systém portálov, kde do jedného vstúpite a vidíte v úplne inom svete, v úplne inom časopriestore, v inej dimenzii a podľa mňa filmové festivaly plnia práve túto úlohu. Je to akýsi portál do iného sveta, k inému publiku, k iným ľuďom, k ľuďom, ktorí možno na veci nazerajú alebo myslia inak. Podľa mňa filmové festivaly sú takým komunikačným systémom, ktorý je veľmi dôležitý, pretože aj z pohľadu mojej kariéry, ak by nebolo filmových festivalov, tak by som nemal kariéru. Ja som mal šťastie, že som vstúpil do tých správnych portálov, aj väčších, aj menších. Do istej miery môžem povedať, že tie menšie možno mám radšej, pretože majú také osobité čaro. Ďakujem pekne, nech sa páči. Máte vy nejaké otázky? Any questions? We have many entries from the industry. The filmmaking, the age of filmmaking is changing. If there was one thing you should advise to the young filmmaker that they should pay attention to in order to become successful filmmakers, what would that one thing be? look, I have kids, you know, and they're Gen Z. And whatever I try to learn from them, you know. And by that, I don't mean it because I want to be humble or whatever. You know, it's like the time is like that this young generation has really radical ideas and radical way of filmmaking, you know. And there is nothing which comes to my mind right away what I can teach them. It's the opposite. It's like I learned from them. I learned from them to be radical again. I learned from them to work out of the system. I learned from them work with not so much money. You know, I work for them how they treat women, how they treat boys and girls, how they are like intersexual. You know, very, very, very different than how I raised, in a way. You know, this is what I can just say that I learned from them. If there's something I can teach them is well, watch more films. Musím povedať, ja mám deti. Moje deti teda sú z generácie Z a myslím si, že neučia sa oni odo mňa, ja sa učím viac od nich. A nehovorím to kvôli tomu, že by som chcel byť prehrane skromný, ale myslím si, že práve tá mladšia generácia je tá, ktorá nás môže veľa naučiť. Mladí tvorcovia majú oveľa radikálnejšie nápady, ale aj radikálnejší prístup v tom pozitívnom slova zmysle k tomu, ako robiť filmy. Je to v podstate neotrepanosť, je to akási inovatívnosť, to, že dokážu na veci nazerať inak, to, že dokážu robiť výborné veci s malým objemom prostriedkov, s malými rozpočtami. To, ako sa napríklad oni voči sebe správajú, ako sa vstávajú k rodovej identite napríklad, je niečo, čo sa absolútne líši
od toho, ako som bol vychovávaný ja. Čiže nie je nič, čo by mi rovno napadlo ako na prvú, že čo by som im poradil. Skôr si myslím naozaj, že my sa od nich učíme. Ja sa učím od svojich detí byť radikálnejší napríklad. Ale možno, ak by som musel im dať jednu radu, tak by to bolo asi, aby pozerali viac filmov. Kým dám slovo Igorovi, tak ja len pripomienka, že jeden z najvýznamnejších slovenských textárov, Kamil Peteraj, hovorí veľmi podobnú myšlienku, že v populárnej hudbe sa starší učia od mladších. Že je to veľmi podobné. Takže Igor, nech sa páči. Ja mám otázku, že vy ste aj scenarista a píšete si k svojim filmom scenáre. Ktorý z vašich scenárov je pre vás najosobnejší a či sa vám ako režisérovi podarilo naplniť víziu toho scenára? And if you as a director manage to fulfill the vision of that script, which is closer to you as a screenwriter and most personal for you. I think, that's a difficult question because somehow they're all personal. Of course, the very first one, the very, very, very first film, you know, Kurz und Schmerzlos, is in a way the most personal. And it's like you start from that point and you go away head on, and I would say Head On, The Other Side, and Soul Kitchen. The three films, they were pretty personal, but come on, when I wrote In the Fate, I thought about my wife, you know. I thought about, okay, if I would be killed by neo-Nazis, you know, and Diane as my wife, you know. So I always grab into that. So it's sometimes something which can look like far away can be very personal because you smuggle your ideas into the foreign, you know. So if I have female characters, I think I can live more personal stuff than in my male characters in a way, you know. So I could hide my personality better with a, I don't know, forest thing to do, you know. It's like in disguise. I mean, like using a woman, you know. So Diane in the film, in a way, it's me, you know. So the new one I'm writing, the Turkish one, it's a woman, and when I write it, I think about my daughter, I think about my mother, but I think a lot about, okay, what would I do in such a situation if I would be, I don't know, if I would born under another sex, you know. So I'm always sympathize with outsiders, with the weak. You know, I think this is something in common in all my films. In the Golden Glove, you know, okay, you have a weak character, and what he kills the more weaker than he is, you know. So, but the main guy is weak and an outsider and a loser, you know. So, but when you're thinking about, okay, who are really like treated as weak in our society, you know, it's not just the immigrants, it's not just, I don't know, the LGBT, you know. In a way, it's like, hey, okay, the weakest thing in many societies of the world are the woman, you know, really like woman, you know, like femicide and all that, you know, killed just to be because she's a woman. Are you crazy? What the fuck is the matter with you, man? You know. So it turned into that. In a way, like, okay, what I write now is like, okay, it all goes into that, you know, all the problem of the Trump and the Putins and the whoever in the world, you know, like, it leads into that, you know, I don't know, the fear of the woman, maybe, I don't know, you know, so this is something which is really, what my daughter helped me to see it like that, in a way, to be able, like, okay, I'm a man, but I created a woman, you know, how the fuck is that working? You know, it doesn't get into my mind, you know. Or I was very close with my father, closer than with my mother, but now my father died, and now there's my mother, and now I have a closer relationship to my mother. That's the good thing about the death, if there is, you know. So it brings other people, comes together. So now I start to reflect on, like, my
my mother is a woman. My mother handled with this guy. My father was not an easy guy, you know. So these are the things which are very personal, although it seemed to be very far, you know. To je naozaj náročná otázka. Asi by som povedala, že každý z mojich scenárov je osobný. Už tým, že som ho stvoril, možno taký ten úplne prvý film, ktorý som urobil, Kutzenschmerzen, je osobný, pretože je to vlastne ten začiatok, ten východiskový bod, z ktorého sa potom odvíjala celá moja ďalšia tvorba a vrátanie tých teda veľkých filmov. Možno film Odnikiaľ, kde, čo je ten teda príbeh s neonacistami, tam tá postava Diany je tiež veľmi osobná, aj napriek tomu, že je to vlastne ženská postava. Čo je zaujímavé, je, že veľmi často veci, ktoré by sa mohli zdať na míle vzdialené tej mojej osobnosti, sú práve tie, kde dokážem ukryť práve to veľmi osobné, to veľmi intimné, vlastné myšlienky, ktoré ukrývam niekedy do cudzích, alebo ktoré sa vynoria práve v tých cudzích myšlienkach. Veľmi často by sa dalo povedať v mojich filmoch, že práve ženské hrdinky, ženské postavy ukrývajú tú moju osobnosť alebo osobitosť, alebo teda jej určité aspekty. Niekedy mám pocit, že možno je to až taká zástierka tých mojich pocitov a pohľadov, pretože dalo by sa povedať, že naozaj v tom Odnikiaľ Diane do istej miery som ja. V tom tureckom filme, o ktorom som hovoril, tak takisto je to vlastne príbeh o žene. A tu ma inšpirovala moja dcéra, ale napríklad aj moja matka. A začal som rozmýšľať o tom, čo ja by som robil v ich situácii, ako ja by som reagoval na určité situácie, ak by som sa nebol narodil ako muž, ale v inom tele ako žena. Asi ste si všimli, alebo možno sa dá odpozorovať, že v mojich filmoch ja sa stále staviam na stranu tých slabších, tých zraniteľnejších, v podstate outsiderov. A v Zlatej rukavici vlastne tá hlavná postava, ktorá sama o sebe je dosť slabá, zabije ešte slabšieho. Ale sám ten hlavný hrdina, alebo hlavná postava je teda slabou osobnosťou. A zaujíma ma to, kto je slabý, možno nie až tak možno nie len v medziľudských vzťahoch, ale z pohľadu spoločnosti. Často sa hovorí o imigrantoch, často sa hovorí o príslušníkoch LGBTI komunity. Ale keď sa na to pozriete, tak takmer, alebo vo veľa spoločnostiach tým úplne najslabšou skupinou sú ženy. Ženy, ktoré zažívajú napríklad femicidy, čiže vlastne vraždy len kvôli tomu, že sú ženy. A z môjho pohľadu je to niečo úplne šialené. Zamýšľam sa nad tým, ako je to vôbec možné, kde majú problém, čo je zle s mužmi, že sa takéhoto niečoho dopúšťajú. A keď sa na to pozrieme v globálnom meradle, tak dalo by sa možno povedať, že všetko to, čo sa na svete deje a všetci tí Trumpovia a Putinovia v konečnom dôsledku sa dostávajú a pramenia z toho, že muži majú strach zo žien. Moja dcéra veľmi ovplyvnila moje vnímanie sveta. Začal som sa zamýšľať, napadlo mi, že ja ako muž som dokázal stvoriť ženu a začal som sa vlastne pohrávať aj s touto myšlienkou. Takisto, čo je pre mňa veľmi osobné a čo ma ovplyvnilo, je takisto vzťah s mojimi rodičmi. Ja som mal oveľa lepší vzťah s mojím otcom, kým žil, potom ale ten otec zomrel. A teraz mám samozrejme lepší vzťah s matkou, ale začal som sa inak pozerať na určité veci, keď som si začal uvedomovať, že čím všetkým si tá moja mama musela prejsť, že musela nejakým spôsobom výjsť aj s mojím otcom, ktorý nebol práve jednoduchou osobnosťou. A to je možno taký ten lepší vzťah s matkou, ktorý mám, je možno taká tá pozitívna stránka smrti, ak sa o tom dá tak povedať, ale naozaj všetko to vlastne vytvára celú tú mozaiku, takže všetko je to osobné. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme Fatihovi a tešíme sa na večerný gala program, kde mu odovzdáme ceny a veľmi radi mu odovzdáme cenu Zlatá kamera. A ešte ja veľmi pekne, krásne ďakujem Zuzke za fantastické tlmočenie. Thank you. Ďakujeme.